Jún 2013. Do rómskej osady v Moldave nad Bodvou vtrhlo asi 60 kukláčov. Nechali za sebou porozbijané okná, pováľané skrine a desiatky zbitých ľudí. Prišiel ten kukláč, vyťahol nás vonka a začal nás tu namlátiť. Hneď po razii začala polícia tvrdiť, že v osade mala pátraciu akciu. Hľadané osoby ale nenašla. Druhý zásah pochybný po Vrbnici, kde takisto teda polícia tvrdila niečo iné ako teda Rómov. Hovorím, že čo tu robíte? A on vôbec sa nepýtal. Normálne ma sotil, do hlavy mi dal zo rukou a opred mojich zecov, pani, začal mi byť. My sme psi, ale my sme takí ľudia, ako aj ostatní ľudia. My nemáme nič iné, že by nás išli do kýžov z našich chlopov zabíjať. Pozeráte sa na policajný zásah v Zborove zo 16. apríla. Policajtov privolali pre šarvátku medzi dvoma ľuďmi. Táto scéna zachytáva situáciu zrejme už po bitke, keď policajti rozháňali prizerajúcich sa ľudí. Normálne bola Veľká noc, sme počuli, že je krík, že sa bijú. Tak sme sa prišli pozrieť, čo sa deje normálne. Syn tu bol 14-ročný, tiež sa prišiel pozrieť a z ničoho nič, kto prešiel okolo policajta, tak začali byť. Policajti sa po zásahu do osady Podľa Rómov ešte raz vrátili a prikázali jej obyvateľom, aby si z telefónov vymazali všetky dôkazy. Policajti zobrali mobily, vymazali všetko, že by sme nemali žiadny dôkaz, aj tak, že s tým neurobíme nič. Akékoľvek nejaké zmienky o návrate policajtov do osady striktne odmietajú všetci policajti. Aký ste mali pocit, ak sa pozeráte na toto video, kde policajt sotí do bezbrannej Rómky od chrbta a zhodí ju na zem? Keď vidí, že padla, ani jej nepodá ruku, ani sa jej neospravedlní a ide ďalej. Ak ten váš pocit je, že však im treba, sviniam jedným cigánstvom, tak ste páni a dámy rasisti. Policajný prezident Gašpar spolu s Kaliňákom nezvládajú niektorých policajtov, ktorí zasahujú voči bezbranným ľuďom. My nemôžeme dovoliť, aby niektorí chorí jedinci kazili meno celej polície. Inšpekcia ministerstva vnútra vyhodnotila, že zákrok policajtov bol v poriadku. Inšpekcia zatiaľ stála vždy na strane policajtov. Kaliňákov je podriadená polícia, aj policajná inšpekcia, čiže sami seba sa kontrolujú. Musíme urobiť všetko preto, aby sme ochránili jednak tých, voči ktorým zásah je vedený, ale aj samotných policajtov, ktorí možno, že niekedy sú obvinení neprávom. A to je jednoducho vecou, aby každý ten policajt mal pripevnenú na svojom obdeve takúto kameru. Nie je to otázka financií, lebo financie sa rozhadujú z nášho spoločného. Dnes si videa vyhotovuje v podstate už aj školák na základnej škole. Robert Kaliňák s policajným prezidentom nám 4 roky sľubujú, vždy ako reakciu na Peťa, že budú kamery. Minister vnútra Robert Kaliňák po razii prisľúbil, že podobné zásahy začne polícia nakrúcať. Keďže po 4 rokoch kamery nie sú, dnes páchateľmi tohto útoku na bezbrannú ženu je Robert Kaliňák a policajný prezident. Vyšetrovanie podobných incidentov zatiaľ policajti nikdy neprehrali. Len minulý týždeň súd oslobodil policajtov, ktorých video zachytáva, ako šikanujú malých rómskych chlapcov a kážu im navzájom sa fackovať a nadávať si. Trest nepadol ani za raziu v Moldave. Namiesto obvinenia policajtov nariadil prokurátor psychiatrické vyšetrenia dobitých Rómov.